Daniel, čo mám urobiť, aby som sa jej páčil? Daniel, chcem ju zaujať, čo mám robiť? Daniel, ako na ňu urobiť dojem? Gentlemen, myslím si o vás, že ste všetci úžasní, každý jeden z vás. Obdivujem vaše úsilie stále na sebe pracovať a zlepšovať sa. Ja stále hovorím, že tie všetky úžasné veci máte robiť hlavne kvôli sebe a vlastnému šťastiu. No a povedzme si to na rovinu. Chcete sa páčiť devčatám a... Urobiť na ne dojem. Nemusia to byť davy dievčat, možno stačí to jedno, to, ktoré máš práve v hľadáčiku a chceš si u nej šance na úspech maximalizovať. Nebudem vás naťahovať a poďme rovno na vec. Ukážem vám 7 vecí, ktoré sa dievčatám na nás páčia, tak poriadne počúvaj. Keď sme už pri tom počúvaní, tak to je zároveň aj číslo 1: keď si pozorný. To znamená, že pri rozhovore s ňou venuješ všetku pozornosť len a len jej. Sám dobre vieš, ako otrávne vie byť pri rozhovore, ak druhá strana zíza do telefónu. Ty niečo rozprávaš a osoba na druhej strane roluje Instagram a lajkuje modelkám fotky. Máš tedy pocit, ako by si rozprával len tak do vetra. V tomto prípade by som pozornosť rozdelil na dve také samostatné časti. Prvou je tvoj postoj a treba z rečtela. Patrí sem aj napríklad to zízanie do telefónu. Ak sa pri rozhovore s dievčaťom stále obzeráš a sleduješ všetko možné, len nie ju, tak rozhodne ju to odradí. Áno, ja viem, že interiérový dizajn danej reštaurácie môže byť zaujímavý, ale nie si tu predsa kvôli nemu. Preto buď rozhovoru s ňou otvorený, pozeraj sa na ňu a nenechaj sa rušiť okolím. Druhou časťou je ducha prítomnosť. Čiže reálne aj vnímať, čo daná slečna hovorí a reagovať na to. Dievčatá milujú, ako o sebe môžu rozprávať a zaujímaš sa o ne. Nadvezuj na to, čo hovorí a môžeš sa s ňou tak baviť do nekonečna. Po druhé, keď si čistotný, povedz mi, ktoré dievča má záujem o bordelára. Hádaj, žiadne. Bacha, dievčatá, platí to aj opačne. Vy tiež niekedy zvyknete byť pekne neporiadné. No ale späť k téme. Predstav si, že tvoje rande dopadne dobre a skončíte u teba doma. No keďže ty si celý deň poskakoval od radosti a tešil sa na večer, ako si si zabudol upratať. Katastrofa začína už v aute, kde máš na mieste spolujazca rozhádzané sáčky od jedla a prázdne fľaše. Po príchode k tebe ju po otvorení dverí ovalí smrad nevyneseného koša, v kuchyni špinavé taniere, podlaha plná prachu a ako čerešnička na torte je jej výkrik potom, čo si na gauči sadla rovno do omrviniek. Ak aj po tomto všetkom sa rozhodne u teba ostať, tak chlape, máš obrovské šťastie. O tvojej čistote napove veľa už len tvoj zovňajšok a tvoja hygiena. Prepotené trička patria do práčky a tiež by bodlo sa pred rande neojesci buľou. No a tým tak trocha zachádzam do bodu číslo 3 a tým je to, keď sa o seba staráš. To znamená, že ti tvoj zovňajšok a tvoje zdravie nie sú ukradnuté. V tomto smere by som asi začal pohybom. Ľudské telo nebolo vyvinuté na to, aby sedelo na zadku. Ale aby lovilo mamuty, lozilo po stromoch a nachodilo každý deň niekoľko kilometrov. Pohyb má však o mnoho viacej benefitov. Okrem dobre vyzerajúcej postavy je to napríklad aj nával energie. Pohybom vieš predchádzať rôznym civilizačným ochoreniam, medzi ktoré patrí trebárs vysoký krvný A v neposlednom rade je to aj kvalitný spánok. Veď koľkokrát babička povedala, že keď sa vybeháš, tak budeš spať ako zarezaný. Okrem pohybu sem patrí dobrý účes, upravené obočie, brada. Brada? Áno, presne tak. To je číslo 4. Niekto sa holí na krátko a niekto to dáva na kanadského drevorubača. Je mi jasné, že nie každému brada pristane. No v tomto smere sa dá krásne experimentovať. Brada je u chlapov znakom masculinity, preto by som jej na tvojom mieste dal šancu. Ja sám som dlhé roky chodieval úplne oholený, no jedného dňa som si povedal, že to skúsim. Veď uznaj sám, takto som kedysi vyzeral. Po piaté, keď dobré, voniaš. Už si dal žene šancu vnímať ťa očami, ušami, tak prečo nezapojiť ďalší zmysel? Ak používaš dobrý parfum, tak dievča vieš zaujať doslova aj poslepiačky. No aj tu platí, že všetkého vera škodí. Nechceš predsa, aby sa pri tebe začala dusiť. Parfumov je veľa a každý má inú kompozíciu. Ja mám vo svojom portfóliu 5 parfumov, ktoré pravidelne obmieniam podľa nálady a príležitosti. Ak sa ti moja tvorba páči a chceš mi podporu vyjadriť aj inak ako lajkom a odberom, viem ti pomôcť aj s výberom parfumu. V prípade vážneho záujmu ti viem poslať prezentáciu, kde rozoberám parfumy, ktoré používam. Ak budeš chcieť viac, viem ti poštou zaslať aj takéto vzorky. V prípade, že ťa nejaký parfum osloví, tak ti ho objednám a následne pošlem. No chcem ťa poprosiť, aby si ma kontaktoval len v prípade vážneho záujmu. Kontakt nájdeš dole pod videom. Číslo 6. Keď máš v živote ciele a niečomu sa venuješ. Ak je tvoj život nudný a ničomu sa nevenuješ, prečo by ťa vôbec nejaké dievča malo chcieť? Prosím ťa, vynechaj z toho a daj najprv dokopy samého seba. Stále opakujem, že dievča máš do svojho života priniesť až vtedy, keď je tvoj život parádny aj bez nej. Dievča má byť už len čerešničkou na torte. Ukážej svoje zaujímavé hobby, životnú vášeň alebo hoci čo iné, prečo máš v živote zápal. Ak budeš budiť dojem lenivca, bude sa pri tebe nudiť a čo chvíľa ťa vymení za niekoho iného, kto má v živote poriadok. Verím preto, že do tohoto štádia dôjsť nechceš. No a ukončím to už iba jednou vecou a to je to keď si sám sebou. Gentlemani, vymenoval som vám niekoľko vecí, no pokiaľ s nimi nebudete 100% stotožnení, budú vám na nič. Základom je vždy na nič sa nehrať, nemachrovať a nesnažiť sa zaujať aj za cenu vnúcovania sa. Všetky tieto veci majú byť prírodzenou súčasťou teba samého. Nemáš ich robiť len kvôli snahe zbaliť dievčatá. A hlavne ako to býva. Pravda, časom vždy vypláva na povrch. No a samozrejme, aby som nezabudol na záver, to najdôležitejšie, ako bonus. Buď gentleman.